predstaviť takouto krátkou formou cez video stropne zdvíjací systém od firmy Humancare. Asi mnohí vedia, ktorí teda majú problém, respektíve buď teda ľudia, ktorí sú ťažko zdravotne postihnutí, alebo ľudia, ktorí sa o nich starajú, preniesť teda klienta, buď teda dať ho na posteľ, alebo z postele na vozík. Toto jedinečné zariadenie od firmy Humancare nám dovoluje bez akékoľvek veľké námahy preniesť klienta teda buď z postele, alebo teda buď teda z postele na vozík, alebo z vozíka na posteľ za pomoci takéto kazety zvíjacej, ktorá je upevnená, klient v podstate vo vaku tromi bodmi, druhý a tretí bod, ktorý je vlastne zaklipovaný, a ten klient sa zdvíha za pomoci teda ďalkové ohľadenia, ktoré má túto figurína v ruke. A ďalšou z veľmi jedinečných vecí od firmy Humancare je to, že vieme prechádzať za pomoci kolají, máme dve ukotvené koleje, tretia je portálová, ktorá spája, tak vieme touto kolajou prejsť s tou kazetou v podstate, vieme prejsť cez zárubňu smerom do druhej miestnosti, kde máme tiež teda koleje, a viete prejsť úplne jednoduchým spôsobom, nemusíte nič búrať, žiadnu zárubňu, nemusíte robiť prakticky žiadne úpravy, čo sa týka teda stavbárskych prácí, búracích prácí, a prejdete cez šírku zárubne 60 cm. Ak by bol záujem, kľudne veľmi radi vám to ukážeme u nás v showroome na Račianskej ulici 77 v Bratislave.